Vianoce nie sú len samotné sviatočné dni, ale aj ich očakávanie a potom aj obdobie pomedzi sviatky. Zaužívali sa koncoročné posedenia na pracoviskách, školské besiedky, vianočné trhy alebo adventné, benefičné a vianočné koncerty. Ich zmyslom je, aby sa ľudia stretávali, zabudli na každodenné starosti a odpustili si niekedy až zbytočný zhon. Skromný plagátik pozýval na vianočný benefičný koncert 17. decembra 1998 do kostola svätého Petra a Pavla v Žarnovici. Vďaka filmovému záznamu si teraz môžete opäť vychutnať atmosféru tohoto koncertu. Dovolte mi teda privítať vás, ľudí dobrej vôle, ktorí ste si dnes večer našli chvíľu jednoty a lásky, kedy môžeme spoločne načerpať zo vzácnosti a darom najkrajších sviatkov roka, Vianoc. Želám vám pekný večer a duši príjemný umelecký začiatok. V úvode dnešného vianočného koncertu sa predstavia deti Materskej školy z ulice Partizánskej, ktoré pripravila pani učiteľka základnej umeleckej školy Dáša Šmudniarová a pani riaditeľka materskej školy Mária Zabadnika. Medový koník je pre Ježiška vďaký, že zrodil sa na nás, priniesol svetu lásku, nádej, ten prenádherný vianočný čas. Koncerty speváckeho zboru Žarnov na konci minulého storočia mali benefičný charakter. V roku 1998 sa takýto koncert konal vo vynovenom farskom kostole svätého Petra a Pavla. Predchádzajúci správca farnosti Jan Flajžík, okrem oprav bývalej fary a hospodárskych budov, sa postaral aj o opravu fasády kostola. Za pôsobenia pána farára Jána Marcina bola vykonaná kompletná výmena elektroinštalácie, osvetlenia interiéru kostola a jeho následné vymaľovanie.
Výťažok koncertu bol venovaný práve na výdavky spojené so zveľaďovaním Žarnovického Božieho stánku. Recitátorka a moderátorka Dagmar Bocianová uviedla najprv deti z materskej školy na Partizánskej ulici, ktoré na vystúpenie pripravili riaditeľka škôlky Mária Cabáneková a Darina Šmikniarová zo základnej umeleckej školy. Po predškolákoch nasledovalo vystúpenie mladších a starších žiakov speváckého oddelenia základnej umeleckej školy, ktoré opäť pripravila pani učiteľka Šmikniarová. Na akordeóne je doprevázala pani učiteľka Miroslava Angletová, na keyboarde a na klavíri pán učiteľ Patrik Gondko. So sólovým spevom sa predstavila Lenka Trvalcová, spevákov doplnili hrou na akordeóny Andrea Mašičková a Ivana Oslancová. Skončil sa dnešný filmový príspevok
ale to nebol ešte koniec vianočného koncertu v roku 1998. Po predškolákoch a žiakoch základnej umeleckej školy sa na svoje vystúpenie chystali aj speváčky a speváci Žarnova. Ich vystúpenie bude ale predmetom vysielania na budúce.